Ahoj Vládko, dobrý deň alebo dobrý večer naši diváci, poslucháči, diváčky a poslucháčky pri ďalšom zrkadle muža. Zdravím teraz aj našich divákov, poslucháčov, teším sa, že sa vidíme opäť. Pred letom, takto ešte. Dobre, poďme rovno na to. Téma, ktorú chcem priniesť, môj, je mužsko-ženská, ako v podstate skoro všetky, ktoré tu prichádzajú, lebo vzťahy hýbu svetom, tak to ako máme. A chcem sa dotknúť takých tém, ktorých sme sa ešte nedotkli. A jedna vec je, čo si všímam vlastne na zrkadle muža, zrkadle ženy a v poslednom období veľmi často to vidím aj okolo seba. Vidím mužov, ktorí častokrát hovoria o sebe, že sú nešťastní, alebo že nemajú zmysel života. A aj muži, aj ženy to takto ako častokrát máme, ale teraz k mužom to chcem smerovať. A jeden taký vzorec vidím, ktorý sa tam ako opakuje veľmi často. Samozrejme, tam sú iné, rôzne iné aj dôvody a príčiny, ale hlavne je, že nevedia, čo v živote majú robiť. Nemajú žiaden smer v živote, nemajú žiadne poslanie, niečo, čo by ich aspoň o trošku prevyšovalo. A častokrát sú to aj muži, ktorí dali na piedestál vzťah namiesto toho, čo v živote by mali ako v službe priniesť tej spoločnosti. Tak chcem, aby si k tomu dal pár myšlienok. Aký dopad, alebo aké príčiny sú k tomu tie, že muž je bez smeru, bez poslania, bez nejakej misie a ho to samozrejme dáva dole a robí ho to pocitovo nešťastným, nenaplneným a dáva vtedy ako tlak na partnerku, tlak na vzťah a toto je to, čo si všímam. Tak daj pár takých vhľadov z tvojej strany, prosím, k tomu. Veľmi dobre, ďakujem pekne za túto otázku. Dopad sú dôsledky. Aké sú dôsledky? Naozaj to býva veľmi často dopad, lebo ten človek padne na konci a ako sa hovorí, rovno na hubu a zrúti sa mu všetko, čo dovtedy staval. A čo je príčina? Teda poďme k tej príčine. Etikoterapia je teda príčina, kauzálna metóda. Menej sa zameriava na to dávať niekomu rady, lebo niekomu sa im poradiť nedá. Keď nevidí priestor, tak mu zbytočne dáš radu. On ju ani nemôže porozumieť a keď ju aj porozumie, tak ju nevie vykonať. Tam budú veľmi silné príčiny. Takže čo je príčinou? Točí sa v kruhu, jednoduchá odpoveď. Namiesto toho, aby rástol, sú dva smery základné. Horizontálny, tu si sa narodil a tu niekde končíš v tvojom tele súčasnom. Pokračuje príbeh. Ako bol si tu aj predtým, kým si dostal meno, bol si tu ako vedomie, ako priestor, ako voda, ako vzduch, ako všetky tie živly, ktoré sa poskladali v tvojom tele a zmotili sa, máš zrodenie a niekde to skončí, lebo ten reťazec má svoj začiatok a koniec, je dočasný. Lebo je iluzórny, tak toto hovoria staré vedy. A to je horizontálna rovina. A potom je tu kríž, cesta kríža, a to je vertikála. A na to, aby život dostal farebnosť a aby si mu lepšie rozumel a potom aj smeroval tú cestu, kde chceš, aby skončila. Lebo ten začiatok je jasný, to si sa narodil niekde do svojej rodiny. Tam to funguje frekvenčne. Tvoje frekvencie ťa priviedli do tej rodiny, ktorú máš frekvenčnú zhodu. Ale otázka, kde skončíš, to je to smerovanie, tá vízia, ktorú keď buď máš, alebo nemáš. Ak nemáš tú víziu, tak skončíš hoci kde. A je jedno, kadiaľ ideš, skončíš hoci kde. A keď tam budeš, zistiť, kde si skončil. A to býva ten moment, keď tí ľudia vlastne jajkajú, joj, toto som mal, tamto som mal, hento som urobil zle, tamto. Výčitky, sebatrestanie, pocit zlyhania, pocit premárneného času, frustrácia, zavretosť, pocit trestu a s týmto odchádza z tohto sveta. Aká môže byť budúcnosť, keď sa pýtame na dôsledky pádu? No, taká istá ťažká. Ako odchádzaš, tak tam vstupuješ do takého priestoru. V tých jednoduchých systémoch náboženských je to peklo, očistec, raj v našom systéme a v iných je to veľmi podobne. Čiže tá duša niekam ide, to je nesmrteľná, tam na to je zhoda vo všetkých systémoch, na tom sa už nehádame, jedine materialisti si myslia, že to sa vypne svetlo a skončilo, týmto celá táto zábavka. No ale nech sa páči, aj takto môžeme mať. Potom je to naozaj jedno. Ak si chceš užiť život do konca v radosti, tak by bolo dobre aj, keď som materialista, mať nejakú víziu, byť tu niečo, čo dáva zmysel, aby na konci, keď bude zomierať ten človek a už teda vypne ten vypínač, tak si povedal, že stálo to za to prežiť tento život. A ako pocíti nejakú márnosť, že niečo v podstate zanedbal, tak je presne tam ako ten hriešnik, ktorý si to uvedomí, že zrešil, ale je to to isté peklo. A teda čo je príčina? Nevidíme tú vertikálu. Nezachytíme to pozvanie k rastu, k pozrieť sa na veci zhora,
vyznať ten lomničák alebo na Monteveris a odtiaľ sa pozrieť na svet. Má ten, alebo vyletieť do kozmu a z tej stanice vidieť tú zemičku, aká je nádherná a mať ten nadhľad. Ak máme tento nadhľad, tak ideme po špirále. Stúpame neustále. Horizontálne postupuješ z toho bodu A do bodu B, z bodu alfa do omega, od zrodenia ku smrti, ale zároveň rastieš vertikálou, a teda síce točíš sa tanečným krokom, tancuješ ten život v kruhu, ale ten tanečný krok môže byť zároveň stúpajúci, súčasne. A tam získavaš nadhľad. A čím si vyššie frekvenčne, čím máš vyššie frekvencie, viac svetla, viac je napojenia trvalý zdroj, to znamená, prepájaš to zemské s tým nebeským, tým je jasnejší tvoj zrak, jasnejší tvoj sluch, počuješ, čo uši nepočuli, vidíš, čo oči nevídali, neslýchané, nevídané, ako to v tých rozprávkach býva, a máš jasno. Ak to tak nie je, ak si stratený, utopený, problém je v tom, že sa točíš v kruhu, síce tancuješ, ale len v tej horizontálne sa točíš. Ono sa podsúvaš neochvejne k tomu bodu omega, tomu bodu smrti, keď príde tá hodina pravdy, ako si žil. Síce tam dôjdeš, ale nezažiješ tie výšky, tie hlboké ponory a tie výšky zažívaš tým, čím viac si ho ochotný sa ponoriť, tým viacej potom vystúpaš hore. To je ako keď kvapka vody letí z veľkej výšky a padne na hladinu mora alebo jazera, tak ona nezostane ako na lade pribuchnutá, pricapená. Ona vstúpi do tej vody a potom vystúpi hore a toto sa zopakuje niekoľkokrát a vytvorí na tej hladine vlny. A tie vlny, to sú emócie, to je tá farebnosť života, to je tá pestrosť, ktorú hľadáme, pocit naplnenia a cit, že cítim, že som živý. A to je to, že ten môj zrak vstupuje nielen na výšiny, ale je ochotný sa aj ponoriť do hlbočín. Tam do bahna, ako lotos. Na to, ako lotos mohol vykvitnúť, nádherný, voňavý, zasvietiť do neho svetlo a on sa otvorí, musel prejsť tej zemi cez tie vrstvy bahna. A to je to, čo niekto hovorí, že rýpať sa v minulosti alebo v sebe a na čo to je vôbec dobré. No na to, aby vôbec tie vlny vznikli a tie vlny harmonické, tá sinusoida života, ktorá potom sa stáva zdrojom ako energia. Prúd tiež striedavý. Takže takto nejak ja to vidím, že to je príčina, že vlastne nemáme pochopený vlastne základný systém života, že život sa deje v 3 rozmeroch primárne, a to je horizontála, vertikála a potom je tu ešte ten pozorovateľ, ktorý diagonálne na to celé pozoruje. A keď si predstavíš tieto 3 osy vizuálne, tak máš vlastne jadro, to je ten stred, kde sa pomyslene pretínajú a to je vlastne ten nulový bod, kde si ty sám sebou, bez toho, aby si mal akúkoľvek nálepku na seba. A potom tie lúče, to je svetlo, ktoré vyžaruješ, asi hviezda. Davidová hviezda, Merkaba, ktorá rotuje, čím viac energie vstupuje, tým rýchlejšie rotuje a viac svetla vyžaruje. Toto je na energetickej úrovni a na spirituálnej úrovni vysvetlené. A keby sme chceli, tak môžeme sa samozrejme ako sa to prejavuje mentálne, emočne a vo fyzickom tele, lebo má to dopady. Ale chcel si odo mňa dôsledky a príčiny, tak toto je príčina, preto to takto je a dôsledkom, keď máš ten nadhľad, je pocit naplnenia a zmyslu života a keď zostaneš v tom horizonte a nedoberieš odvahu vystúpiť tam hore do tej koruny a nasadiť si tú korunu, alebo ti je nasadená tá kráľovská 7. čakra a posadiť sa na trón svoj vlastný, vo svojom kráľovstve, v sebe, byť tým zvrchovaným, ktorý tam rozhoduje o všetkom, o bytí, nebytí, svojho mikrobiónu, svojich buniek, ak či sú šťastné v tvojom kráľovstve alebo nešťastné, o tom všetkom, keď nie si ochotný prevziať tú zodpovednosť za to, tak nemôžeš ani vytvárať zmysluplné partnerské vzťahy, lebo ty si vesmír sám o sebe s ostatnými vesmírmi. A tie ti to budú zrkadliť, že ako žiješ, ti to bude zrkadliť, to nám zrkadlia vzťahy naše. Tak. Neviem, ak to som bol príliš teoreticky alebo zložito, tak to prelož do jazyka, ako tomu rozumejú ľudia. Mojím zámerom tu je, aby sme zasadili semienko, aby sme nad tým začali minimálne premýšľať. Aby sme sa nad tým zamýšľali. Ja nepotrebujem, aby sme tu dávali odpovede, toto urob a tak to bude, ale aby sme sa nad tým zamýšľali, lebo vnímam jednu a vidím veľkú vec vlastne, že žena veľmi často chce k svojmu mužovi vzhliadať, chce obdivovať svojho muža a muž, ktorý nemá smer alebo nevie, čo chce,
je pre ženu vlastne neatraktívny. Vlastne ona by chcela k nemu vzliadať, ale vlastne ako celá tá psychológia vo vnútri v žene hovorí Ježiš Mária. Čo mám Čo robiť s tým? ženu vzrušuje? Kedy ona k nemu vzliada? Keď je silný. Áno, Ale silný tak, aby si bola istá, že tú silu nezneužije proti nej, ale ju použije preto, aby tvoril a nadobúdala hodnoty a žena sa potrebuje rozširovať. To začíname v chalúbke, ale končíme na zámku. áno, Takže čím viac, ak si muž myslí, že však už som postavil trojizbový byt, tak to je vybavené týmto, tak nerozumie ženskej energii potom. Vôbec nevie, koho má doma. Lebo tá žena chvíľu je spokojná, ale ona potrebuje ďalší priestor. Ale na konci dňa je to tak, že tá ženská energia je ako voda vo váze. Ona sa prispôsobí tvaru vázy a môže byť šťastná v akejkoľvek váze. Ale potrebuje vedieť, že je tam v bezpečí. A bezpečie je to, že on má víziu a vie, kam smeruje. A potom ona je si istá, že kam ju dovedie. To je pre bezpečie pre ženu. áno. Už nevie, kam smeruje, tak tá žena netuší, kam ju dovedie a začne mať podozrenia. Čo keď ma vedie zle, čo keď ma vedie do nešťastia, čo keď ako skrachujeme, alebo nám predajú na hypotéku nebudeme vedieť zaplatiť a exekúciu na byt a tak ďalej. To sú veľké strachy, ktoré sa vynárajú a prežívali už predkovia a my sme ich nositelia tých nespracovaných strachov a tie potom bude premietať do toho muža a bude do neho píchať. A rob niečo pre Boha, ako snaž sa, alebo niečo. Hm. On mu tú víziu nevie dať, tu on musí nájsť sebe. Áno. A ešte mám tam ďalšiu ako rovinu toho bezpečia, lebo už teraz smerujeme vlastne k tomu názvu, ako sa toto naše stretnutie dnes bude volať. A ďalšiu rovinu, ktorú vidím, je smer a nejakú víziu a poslanie dajme bokom. Hej, môžeme potom niekedy do budúcna rozobrať, ako k tomu dospieť, aby sa to udialo, lebo my žijeme v krajine, kde vieme, poznáme to príslovie alebo tú ľudovú múdrosť, že zasaď strom, splod syna, postav dom, ale už nám druhú polovicu vety ako nepovedali. Hej, vlastne tu už si potrebujeme sami doplniť. Hej, že si myslíme, že to stačí. No, a tam prichádza taká stratenosť, častokrát vidím. No ale ešte jednu vec som chcel tu rozobrať, alebo viacej veci, a jedna z nich je muž, ktorý je emočný, ktorý viacej cíti ako žena. Čo vidím je, a to máme z vlastnej skúsenosti, vidím, že žena chce, ona hovorí, chcem muža, ktorý je cítiaci, chcem muža, ktorý je emočný, ktorý mi ukáže, čo sa v ňom deje. Ale to, čo vidím, je, že ona to chce na určitej úrovni z hlavy, pretože tak aj ona funguje a dáva jej to zmysel a má ho tak trošku aj možno pod kontrolou v tej chvíli, že... To je ono, môže ho tým kontrolovať. Áno, a potom ale po čase celá tá psychológia vo vnútri ženy hovorí, jej, to už stačí, už toto není ono, už sa necítim tu dobre, neviem sa o teba oprieť a ja tu budem musieť si obliecť nohavice a musím ja byť tá silnejšia a terapeutka a tak ďalej. A je silnejšia. No, takže toto je ďalšia rovina ako bezpečia pre ženu, ktoré muž potrebuje doručiť, tak som chcel emočný muž, alebo emočný muž na jednej strane a potom muž, ktorý doručuje emočnú stabilitu, že je emočne v strede. Hej, že má emócie, cíti, ale zároveň nenaskakuje na emócie svojej partnerky, nejde hneď do boja Áno. a tak Má ďalej. rešpekt k tým emóciám tej partnerky, ale nenechá sa do nich stiahnuť, zostane tým pevným, tými stĺpmi, ktoré vlastne držia ten priestor pre tú ženskú emóciu v tej chvíli. A to, že nedáva pocit bezpečia. Keď sa rozlejú obaja, tak vlastne nie je tam ten, kto by ten breh. Obaja sa stanú riekou, ale breh sa uvoľnil. Takže rieka sa rozleje. A cieľ je dotiec do oceána, nie sa rozliať po nížinách. Takže platí pravidlo, že podobné opačné sa priťahuje. To znamená, že keď muž sa narodí a má tú silnú emočnú zložku, čiže je to taký feminný muž, ktorý má tú hemisféru intuitívnu, kreatívnu, veľmi silnú, ale zručnosti mužské, logické, racionálne, smerovať k jasnému vyjadreniu niekoľkými vetami a ísť za tým, plniť tie ciele, toto sa musí učiť on. A on si pritiahne ženu práve, ktorá je opačne, ktorá je maskulínne silná, ale musí sa učiť ženou byť. A tam to vyžaduje obrovskú úctu a rešpekt vzájomný k tomu, čo už máš a kde chceš ísť. A dôležitejšie je, aby to chcel on a nie jeho partnerka alebo partner. Ak partner to chce viacej jeho zmenu a posun ako on sám, tak vždy je tam konflikt. Vždy je tam tlak a násilie. Takže táto situácia nastáva, keď sa už stretnú jeden feminný muž a maskulínna žena a tú nespokojnosť premietajú potom do seba, to je čisté peklo. To veľmi často končí, prevažne to končí rozchodom. Dnes je už veľmi ľahké sa rozísť
lebo už nie sme tak závislí na podmienkach prostredí a tak ďalej. Čiže vieme si vytvárať nové a nový pokus. A vidíme, že tie druhé vzťahy, tretie bývajú síce komplikované, ale je tam tá šanca sa z tej minulosti poučiť niečo a urobiť, že dôjde k nejakej zmene. Na druhej strane tí, čo vytrvajú napriek tým úskaliam, tak tí sa stávajú tými veľkými hrdinami, lebo na konci života sú si už prežívajú tú lásku dospelú, zrelú agape. Oni sú si vďační za to, že vyrástli spolu. Ale každý bol zodpovedný za ten svoj rast, nie za rast toho druhého. Ale ani nie závislí na tom, či ten druhý rastie alebo nerastie. A niekedy jeden rýchlejšie, druhý pomalšie. Nevždy to je zosúladené. Keď sú naozaj hodnotovo prepojení, tak sa to zosúladí, zosynchronizuje sa ten proces a aj ten spoločný rast ide ruka v ruke u jedného a u druhého. Dokonca poznám prípady, keď treba jeden z partnerov na sebe pracoval, teda žena to bola, a veľmi intenzívne sa jej tá špirála vzostupná ako rozbehla. A muž, ktorý inak len plnil svoje základné potreby a povinnosti, práca, zabezpečenie materiálne a fungoval na tomto a potom nejaké uvoľnenie, nejaký šport, alebo ide emócie uvoľniť na futbal alebo na hokej alebo nejakým podobným spôsobom, tak zrazu sa začal meniť. Zrazu robil veci, ktoré predtým nikdy nerobil a ona mu to vôbec nehovorila a nepripomínala, on ich robil. Zrazu si to všimol, že sú nejaké potreby aj iné, na ktoré predtým vôbec nemal čas ani priestor, ani ich nemal v zornom úhle. A zrazu sa to otvorilo a on to vidí a robí. A tá žena úplne rozliatá rozpráva v kruhu treba o tom, že pre ňu je to zázrak. Že ona nemusela nič manipulovať, nič robiť, akurát mení seba, mení svoje postoje, tie z pohrdania na dôveru napríklad. A tou dôverou on prestal na neho byť vykonávaný tlak, uvoľnil sa a zrazu má kapacitu robiť aj veci, ktoré predtým vôbec nevedel, ako by to zvládol. Takže toto je príbeh ľudí, ktorí už sa do toho narodia a takto sa stretnú. Peklo je to, ak na seba tlačia, ten muž vyčíta žene jej ženské nedostatky, ona jemu tie mužské a cez tie výčitky sa vlastne, to ide o život. To je silné sebatrestanie, tam nie je nič a žiadny dôvod, prečo by tomu niekto mal zotrvať, ak nemá to vyššie spirituálne pochopenie toho zmyslu a pokoru prijať osud, tak z toho musí jednoznačne utiecť. Tak je. Ďalšiu rovinu, ktorú tu chcem priniesť, vlastne tiež, čo sa týka ako bezpečia vo vzťahu, je, že vidím, že mnohí my ako muži sme vyrástli v dobrých chlapcov doma. Hej, že sme trávili čas väčšinou s mamou, ktorá dostala tiež nejaký príbeh od svojej mamy a ten príbeh bol častokrát, musíš byť iná, alebo nájsť si muža, ktorý je teraz k dcére, musíš si nájsť takého muža, ktorý je iný, ako bol môj otec. To znamená, je prítomný, vie prejaviť city a tak ďalej a tak ďalej. A k synovi, samozrejme, keďže má teraz na ňo ten dosah a otec je v práci a syn vyrastá, tak vlastne ako pekne to tam celé projektuje a z toho chlapca vyrastá plnič prianí doma a vie, že keď splním priania všetkých svojej mame, tak ona bude spokojná a nekričí a vlastne je všetko v poriadku. A mnohí takto vyrastieme do dospelého života a vieme síce hovoriť na všetky prosby ženy áno, ale čo už nevieme je hovoriť nie. Hej, že, alebo stačí, hej, že toto už je cez čiaru. A čo vidím je, že znova, žena obdivuje skôr muža, ktorý vie aj prísť a povedať nie, toto neurobí. Áno, hej? To je bezpečný pre ňu. Hej, čiže... vie, lebo to je pre ňu signál, že on vie, čo chce a vie, že toto je už nad jeho síly a on nepôjde cez tú hranicu, lebo by ohrozil seba aj tú rodinu. Vyčerpal by sa a oslabil by sa. A keď si je ten muž toho vedomý, svojej kapacity, koľko energie má a koľko môže investovať do čoho, aby mu zostalo ešte aj na iné dôležité veci energia, aby sa nevyčerpal na poličkách a na zavesených obrazoch alebo na kapkajúcich vodovodových hutíkoch. A medzi tým potom už na iné nemá kapacitu, lebo každý máme tú kapacitu nádrž na palivo rôznu, nemáme to rovnaké. Niekto má 80 litrovú, niekto má 60, niekto má 30 litrovú, niekto má len litrovú nádobku. Podľa toho, na čom ide. Na babete tam máš liter benzínu, dovidenia. No, takže to je o tento moment. Hej? Že ako pracuje s tou energiou, ako si vedomý a tak vieš nastaviť tie hranice. A to pre ženu znamená, vníma to, ten muž je príčetný, pozná svoje kapacity, pozná svoje sily, má veci premyslené, zbytočne ho tlačí, nedosiahneme ho, nádrž sa tým nezväčší. Naopak,
získa, ja som slúžil na letisku na vojne, a tam sme pridávali, že prídavné baky, sa to volalo. To boli prídavné palivové nádrže, ak mal byť dlhší let, tak nemal len stabilnú nádrž, ale dostal ešte ďalšie, namiesto rakiet sa pripali také boxy, kde bolo ďalšie palivo. A potom mohol letieť náročnejšie cvičenia alebo dlhšie. Takže žena môže mužovi dodať, akoby dodatočnú nádrž energie, dodatočnú energiu. A to boli tí chlapci dobrí, ktorí sa naučili, že tým zdrojom, ktorý mu dodáva energiu, je tá matka. A preto tento typ ľudí veľmi ťažko, keď aj idú do vzťahu, tak majú konflikt medzi matkou a ženou. Žena je nešťastná, lebo ona nebola pustená na to miesto po jeho ľavej ruke. Tam stále sedí matka, ktorá je pre neho bohyňa a je pre neho zdrojom energie. On keď splnil jej želanie, tá matka bezpodmienečne a bezhranične mu vedela naplniť jeho potrebu energie, lásky, všetkého. Uvariť mu to, čo on miluje, obetovať sa, nevspať v noci, len aby keď príde, aby dostal tú odmenu, ktorú očakáva. A tam cíti to, že je dôležitý, tam od tej matky to stále cíti. A zrazu tu bude cudzia žena, ktorú má tú matku poslať preč. Obrovské riziko. Čo keď mi ona nedá toto, čo mi ona moja matka dáva? A to je ten dôvod, prečo mnohé ženy, keď sa aj vydajú za týchto chlapcov, tak na to miesto nikdy sa nedostanú. Nikdy na miestu nikdy nebolo uvoľnené tá stolička. Ona musí nedôstojne bojovať o to miesto, uchádzať sa a v istej chvíli zistiť, že prečo vlastne to robím, kvôli čomu, a odchádza. Lebo to vzdá, jednoducho vidí, že tá matka bude vždy matkou a čo aj bude, nikdy neprestala byť. A to je to, že keď ten chlapec vie nastaviť hranice a má aj svoj zdroj energie, nie, ale to je jediný zdroj tá matka, tak tá matka prirodzene uvoľní z lásky k nemu to miesto. Ona prirodzene sa odpojí od toho prstníka a prestane ho kojiť. A prirodzene ponúkne to miesto neveste a bude to pre ňu jej dcéra, ktorá nie dala jej svojho, ona získa dcéru, nie stratila syna. To je ten rozdiel. Keď získa dcéru, tak ona ani náhodou nestúpi na to miesto, ktoré patrí neveste. Bude si držať ten bezpečný vzdialenosť, ale bude tam prítomná. Vďačnosť toho syna bude stále smerovať, ale nie len jeho, ale aj vďačnosť tej nevesty za to, že tak múdreho, silného muža dostala a ona je ten zdroj. Cez ňu to prišlo. Ona ho tak vychovala, že je to silný a dospelý človek, ktorý je príčetný. A vtedy to môže fungovať, vtedy je to v poriadku. Vlastne tu mi prichádza taká aj otázka, na ktorú nepotrebujem ani odpovedať, ale každý si môžeme na ňu odpovedať sami, že odkiaľ vlastne ako pramení toto celé, že veľká časť ľudí zažíva svokry, ktoré nie sú až tak, ktoré si popisoval ty. A odkiaľ pramení to, že veľa vtipov je vlastne o svokrach vlastne, ako, a že to má svoje príčiny nejaké. No ale kam sa chcem teraz dostať ďalej je, že to ide ďalej o jednu rovinu. Zároveň vidím, že žena si váži alebo obdivuje muža, ktorý aj zdravotne na nejakej úrovni fyzickej chce byť zdravý, teraz ako telovo myslím, že sa stravuje, že nie je hocičo, že nepriberá len pretože už to tak je ako už som teraz vo vzťahu, tak už je mi to jedno. Ale vidím, že tá žena ako chce, aby ten muž sa dbal aj o svoje zdravie. A že takého muža ona rada ako tiež bude nasledovať, že ktorý neutiera si len masné ruky do tielka pred televízorom, ale ktorý vlastne ako je bdelý aj v tom, čo do svojho tela dáva. Že sa má rád vlastne, že ona vidí, že on sa má rád a neubližuje si sám sebe vedome. Alebo nevedome. Veľmi jednoduchá odpoveď na toto. Takýto muž je pre ňu bezpečný muž. Lebo keď je to muž, ktorý má sebaúctu a dbá aj o tieto veci, ak to nie je narcis, ktorý už potom je zamilovaný do svojho obrazu, Dorian Gray, tak je to pre ňu signál, že ten muž je bezpečný, lebo bude zdravý a vydrží, nezomrie mu. Ona nezostane sama. Sice je tam to riziko, že aj zapáči sa mu nejaká iná a ono sa zapáči nejaké iné a že by mohlo odísť, ale to už sú potom pochybnosti o sebe a nedôvera voči sebe samému, ak takáto nejaká, že niekedy majú ženy podozrenie, že keď muž sa príliš o seba stará zrazu, tak je tam niekto pozadí nejaká nová víla. Áno. A pozornosť. Ale ak je to jeho prirodzenosť starať sa o seba, lebo chce byť zdravý, lebo má víziu a tá vízia je dlhá a na to, aby do nej prišiel, potrebuje mať to funkčné telo, tak ak sa stará o funkčné telo, nie o to, aby bolo krásne a aby všetci sa za ním obzerali a cez to získaval energiu, ale aby on naplnil svoju víziu
a teda ide mu o funkčnosť toho tela, tak toto je pre ženu nesmierne bezpečné. A to preto sa uvoľní pri tom. A to aj podporuje. A potom aj ide s ním do aktivít, ktoré to podporujú. A dokonca aj tam, kde ona by možno sa len rozlievala, tak sa nechá stiahnuť, ako doslova zviesť na tú cestu. Žena je rada zvádzaná, ale nie len sexuálne, ale aj zvádzaná na tú cestu, ktorá je pre ňu sexy, ktorá je pre ňu zrušujúca. A to je Áno. cesta napríklad za zdravým, plným životom, v poriadku, radosť z detí a tak ďalej. A tam sa pripojí akoby do páru, ako za lokomotívu vagón a ide s ním. A tam on cíti, že dokázal tú ženu si ako pripútať k sebe, ale nie pripútať v zmysle priviazať, ale že ju zaujal natoľko, ako keď ideš na zábavu, si mladý chlapec a všimne si, ktoré dievčatá tak periférne ti posielajú signál, že skús to. Ale keď si ťuťo, tak to nevidíš. Tak narážaš, ideš, poprosíš jednu, ktorá už medzi tým dávno pozerá tam po inom a tak na teba pozrieš karedo, že ťa prepichne jak motýla s pendlíkom, že čo si to dovoluješ vôbec. Keď ona už má tam v tom kúte toho vyhliadnutého, čo sa tam síce teraz chvíľu ešte baví s nejakou inou, ale už zachytil, že úplne inde jeho šťastie. A ty do toho vstupíš, lebo nevidíš, že tam je už to rozohratá hra. Lebo si zmetený so životom. No, tak, ale to závisí od toho, že či ideš horizontálne, alebo aj vertikálne, alebo si ukotvený diagonálne. To sa stále musíme vrátiť k tomuto problému. Že kedy je to ako. Pri situácii by som mohol popísať 300 a každá bude predstavovať nejaký iný frekvenčný moment a iný bod v tom, kde je horizontála, kde je vertikála a kde je diagonála v tom procese. A to je celé to, čo som na úvod vysvetľoval, že ak rastieš, ak špirálovite rastieš smerom hore a zároveň sa posúvaš v tom čase, ktoré máš vymedzený pre život, tak máš nadhľad a robíš tie veci, ktoré máš v súlade s tvojim plánom duše, a to sú 9-ročné cykly. Prvých 9 mesiacov je prenatál a potom máš každých 9 rokov naplniť nejakú misiu a víziu svojho života. Keď ju naplníš, tak postupuješ do ďalšieho poschodia, ďalšieho levelu. A tých celkovo 14 levelov potrebuješ prejsť. Do 144 rokov by sme v podstate potrebovali žiť a predpokladám, že tam sa to nevie nastaviť ako hranica ľudského života v budúcnosti. Ale už do 108 je to fantastické a do 90 je to tiež výborné. Ale ak tam prídeš do tej 90 s tým, že si vedomý, ako si tými 9-ročnými cyklami prešiel a že v každom si žil presne to, čo bolo v tom cykle primerané. Ak nie, tak potom, ak si niekde uviazol, treba v druhom cykle medzi tým 9. a 18. rokom, ale najviac ľudí, najviac mužov uviazne medzi 18. a 27. Tam nedôjde k tomu tej zrelosti, ale zostanú zaseknutí niekde v puberte, ešte si užívajú detstvo, bývajú u mami, proste a toto všetko, zakladajú rodiny až v ďalšom cykle, kde už by mali 5-ročné deti okolo nôh behať, tak vtedy vlastne len rozmýšľajú o tom, že teda rodina, že dieťa, a to je po 27 do tej 36. Ak to vôbec stihnú. A potom príde kríza stredného veku, vyhorenie, nevie čo so životom, lebo v 50-ke rieši to, čo má riešiť ako 17-ročný. A tak zrazu sa mu páčia 18-ročné dievčatá a tak ďalej a tak ďalej. A celé sa to rúti. A jeho 45-ročná žena sa nestačí čudovať, že koho to má pri sebe. Hej, že sa pojašil. My robievame také pobyty mama a syn a jeden z tých zámerov je tam, aby synovia mohli zažiť svoje mamy vo feminej energii, že také ako rozliate, také uvoľnené. A tam to zažívajú, vlastne sa to darí už za jeden deň urobiť tak, aby tie mamy sa tam uvoľnili, že odrazu, a tí synovia hovoria, čo si mama pila, alebo čo si dala, že si taká ako úplne iná. Áno, že na čom frčíš. To je ako jedna z rovín, ktorá tam je. Ale druhá rovina, ktorá je tam ešte dôležitejšia, je, že hovoríme a ukazujeme aj to, že každá tá mama chce, aby ten syn bol vlastne ako muž, ktorý má smer, keď dospeje. Aby bol pevným mužom, takého, ktorá ona možno nikdy nemala, alebo po takom mužovi túžila a ona takého syna chce vychovať. Ale činy ukazujú vlastne, že robí presný ako opak častokrát. Hej, každý deň 2 tatranky, mamičkovanie, preberám za neho zodpovednosť, riešim jeho vlastne, keď sa niečo... Chránim ho. Pred rizikami, upozorňujem, daj si čiapku na hlavu, prechladneš mi. Hej, že také mini ako zásahy tam sú a vlastne tam ako dochádza k takému uvedomeniu, že vlastne ja v skutočnosti vytváram muža, ktorý nebude vedieť žiť doslova. Áno.
A môj ten, ako kam mierim, je, že pre nás mužov je veľmi zdravé, to je teraz apel na mami, hej, pre nás ako pre mami je apel alebo prosba, alebo sa na tým minimálne zamyslieť, alebo aj na otcov samozrejme, lebo to s tým súvisí, vychovať muža, ktorý vie žiť sám. Miluje to, čo robí. Vie si naváriť, vie si vyžehliť, vie si vyprať, vie byť emočne stabilný, vie zdravie vlastne nejakým spôsobom obhospodáriť svoje. A to je pre mňa ako jedna z takých ako vecí, ktorú ako vnímam, že je dôležité. Keď muž vie žiť sám, tak vtedy ide do vzťahu úplne z iného priestoru, ako z toho, že poď sa o mňa žena postarať, lebo Lebo ja to toto, neviem. lebo ja to neviem. Nahrať moju mamu, ktorá by to vždy robila, tak to u nás bolo. Dôležité pre muža je prejsť skúsenosťou. Hm. A to, čo matky môžu najdôležitejšie pre synov urobiť, je dovoliť im, aby tou skúsenosťou prešli. Nezbierať im polienka pred nohami, nie zametať každý chodníček, po ktorom je synáčik má prejsť. Dovoliť mu, aby si aj pre hlavou nohy trošku pošteklil, aby okusil trošku ako medicínu života. Toto je veľmi dôležité, aby matky robili, aby dali tomu mužovi priestor, aby sa ním mohol stať, aby získal skúsenosť. Lebo ako náhle má tú skúsenosť, už bude vedieť. To neznamená, že on celý život si bude žehliť košelu. Možno, že tá žena mu to bude nadšene žehliť, ale keď bude nejaká krízová situácia, on nepríde a neurobí cirku, že nemá vyželenú košelu. Vezme dosku a ožehli si ju. Lebo to vie urobiť. Ale oni majú zrátané, že ak bude on žehliť košele, tak niekde inde to budú platiť tým, že tie výnosy nebude nosiť. Že sa nebude venovať podstatnejším veciam, ktoré tá žena nemôže už. A preto ona rada mu tú košelu ožehlí, lebo vie, že to na konci dňa zhodnotí niekde úplne inde. Ale nie preto, lebo to nevie urobiť, on to urobí. Ale treba vedieť, že má tiež len 24 hodín a ak bude robiť veci, ktoré by inak nemusel, hoci ich vie, tak mu nezostane čas na niektoré veci, ktoré vie už len on urobiť. Alebo je na to disponovaný energeticky. Má na to tú silu. Vie to zamerať ten lúč, vie nájsť to riešenie, vie aj dotiahnuť veci do konca. A tuto býva ten problém zakopaný. Že ja síce dokážem, že nebudem mužovi otročiť, si povie žena, ale to nie je otročené, lebo ak on si to nárokuje, lebo to nevie, lebo to robila u nich mamička a teda to takto má byť, tak to bude zdroj konfliktov. Tam proste tie vzorce na seba budú narážať. A zmena priestoru nastáva v tom, že naozaj, v tom sa absolútne stotožňujem, čo hovoríš, ešte tak by som dodal, že to slabé miesto toho celého, že muž by, nemalo by to byť zdrojom mužovej pýchy, že ja toto dokážem a ty môžeš kedykoľvek odísť, lebo ja si vystačím. Že keď to by ten muž používal ako nástroj manipulácie na tú ženu, aby od neho neodišla a zostala a možno znášala iné jeho vrtochy, ktoré má, lebo však máme každý nejaké, tak to bude tá zbraň, že ale vedia ťa moja nepotrebujem, ja si aj požehlím, ja si aj hento, aj tamto urobím aj sám. Takže môžeš ísť, keď chceš. No a to je vlastne manipulácia, vyhrážanie a tak ďalej. A také ako veľmi sofistikovaný spôsob, ako si toho človeka pekne pripútať a na poslušnosť. Čiže ak tam medzi partnermi prebieha súboj, boj, kto z koho, kto koho ovládne, kto koho bude mať v moci, tak to je peklo. Ak je tam naozaj láska, ak je tam úcta, vzájomný rešpekt a pochopenie aj svojich rolí vzhľadom na to, na ktorej strane špirály, teda energetickej, stojím, či som na tom mužskom alebo ženskom pole a čím môžem prispievať k tomu, aby sme spoločne vytvárali hodnoty, ktoré potom stoja za to, a tou hodnotou je, že život pokračuje, to je základná hodnota rodiny, teda to potomstvo, ale to neznamená, že to je nevyhnutná podmienka. Aj páry, ktoré nemajú deti, môžu žiť veľmi zmysluplný život, lebo tým, čo spolu vytvorili, je, že zažili jednotu, súlad a harmóniu. Nie, že navykli si pri sebe, ale že to dáva celé zmysel. A to je na zmysel orientovaný život. Áno, a teraz ešte mi prichádza taká jedna, dve ako témy, ktoré by som tu chcel ešte otvoriť a to je, teraz je to veľmi, veľmi ako ultramoderné, vidím, že každý ako naháňa kariéru, alebo každý nie, ale veľká časť vlastne ako v tom vidí obrovskú hodnotu samozrejme, lebo to ako vidíme, hej, že ako si ohodnotený, môžeš si kúpiť čo chceš, rastie tvoj status, taká dôležitosť. A s čím sa stretávam je aj, že častokrát žena povie, že
Ja som stratila roky života vlastne tým, že som mala deti, hej, že tak ako sa vyjadri až tak, že ja som stratila roky života a ty si sa mohol venovať kariére. A tak ženy sa vrhnú na kariéru a častokrát ani nemusí to byť tento dôvod, ale už aj to, že ako vyrastali, tak si povedali, ja nebudem tu vlastne tá, ktorá ako je doma viac a tak ďalej, ja idem do tej kariéry. Mňa by zaujímal tvoj pohľad aj z etikoterapie teraz, keď muž aj žena vlastne majú to poslanie také väčšieho druhu vonku, čo ja vnímam, že obidvaja ho majú, ale keď obidvaja budú teraz 12 hodín denne naháňať ako kariéru doslova, aké to má následky vlastne pre vzťah, pre rodinu a tak? Už toto je možno, že na celý ďalší rozhovor táto téma. A ja budem musieť aj, mám limitovaný ten priestor dneska. Takže Áno. poviem k tomu takto. Za ten slabší koniec v tomto prípade, ak kariéra bude tým nosným bodom, tak to sú dve mužské energie v rodine. Tým, kto si poniesie tie ťažké dôsledky, bude v tomto prípade tá partnerka žena. Lebo jej hlavným darom, hlavným klenotom, to, čo si nesie v sebe, pokladom, hodnotou, ktorú nesie, je zateplovať priestor. A ona síce zateplí priestor, možno niekde kariérne dosiahne nejaký veľký úspech, ale doma bude mať chladno. Lebo medzi tým tam proste nebolo svietené kúrené doma. A ak sa vzdá muž tej kariéry a bude to robiť namiesto tej ženy, to nikdy nebude to isté, lebo on na to nie je disponovaný. Aj keby bol veľmi citlivý, ultra feminný muž, tak to nevie zatepliť ten priestor takým spôsobom, akým to dokáže žena, aj keď je maskulínna. Toto, o čom to hovorí? Ak žena má pocit, že nebolo ocenené jej rodičovstvo, jej tehotenstvo, nedostalo hodnotu a to, že ona to vníma, že sa obetovala pre tú rodinu a teraz ona z toho nič nemá, lebo muž má kariéru, úspech, slávu a ona je z toho nemá vôbec nič, lebo tiež by túžila takýto úspech. To znamená, že nedostala ocenenie doma. Že ten muž dostatočne nevidí jej hodnotu v tom materstve a v tom, ako zatepluje priestor. Možno to ani nedokáže ešte veľmi dobre, že sa to učí v tomto živote, že je maskulínna a že robí to najlepšie, ako vie. Napriek tomu, ak muž to oceňuje, tak ona nebude mať túžbu po kariére a potom dosahovať, lebo bude naplnená tým, že jej materstvo a to, že zatepluje doma že stará sa, muž medzi tým postavil nádhernú vilu, obrovskú záhradu s jazerom, všetko tam je a toto vôbec, aby to vôbec udržala v takom stave, ako je, potrebuje veľa prostriedkov a personálu, ktorý jej s tým pomáha a ona to môže celé riadiť a manažovať a byť tam tým lídrom tomu celému. A muž príde domov a deti a proste aj pozvú si spoločnosť a všetci vidia, ako krásne žijú, ako nádheru vytvárajú, že to je harmonické, že to je krásne, že to je ich zrkadlo. A v tom môže sa žena uplatniť. Ale tým, že pôjde robiť kariéru, ja som poznal rôzne príbehy, keby som mal priestor, aby som ti porozprával, ako skončila na psychiatrii jedna, ktorá potrebovala dokazovať svojmu otcovi, že je, aj keď je ženou, tak dokáže to isté, čo muž. A vyštudovala 3 vysoké školy a stala sa CEO v najvyššom vedení, 4 boli vo vedení obrovskej korporácie. A skolabovalo to v momente, keď pred koncom roka sa rozhodovalo, robili sa teda výsledné čísla sa dávali a zhodnotenie roka a posledným bodom bolo zorganizovanie vianočného večierku firemného a keď kto to teda berie z vedenia najvyššieho na starosť, tak tí traja muži takto automaticky pozreli na ňu. Že jasné, že ty, lebo si žena. A v nej sa zosýpal vtedy svet a zrútila. Ona už bola minútu predtým, že uverila, že dosiahla ten status a títo chlapí traja jej to dali okamžite pocítiť, že nie, moja, ty ako nemáš penis, takže ty túto ako s nami sa neporovnávaj. Hmm. A bolo to tak silné, že sa jej zrútil úplne svet. Hmm. Veľmi, veľmi silný príbeh. Tiež A vidím. takých príbehov som zažil veľmi veľa, že keď muža proste, že ten motív je dokázať niekomu, otcovi, svetu, že mám hodnotu, lebo dokážem to, čo dokázal muž, tak ona Mhm. vlastne sama seba potlačí, to ženské úplne udupe, stane sa vyšperkovaným chlapom, ďaleko ho presahujúcim, no, veľmi často. Má tú schopnosť vidieť aj veci, ktoré muž v tom svojom nasmerovaní jednobodovo nevidí, ale obetuje naozaj, doslova obetuje celé svoje súkromie, všetko. A na starobu sú to veľmi nešťastné osôbky. Hm. Tiež poznám mnohé Jak také si sa príbehy. pýtal na tie dôsledky. Čiže tu príčina je v mužovi, nedostatočne oceňuje hodnotu toho, že ona to teplo, môže žena pracovať, ja hovorím, ideálne je, keď pracuje 3 krát do týždňa, pár hodín, na to, aby nemusela nedôstojne aj na svoju kaderničku alebo svoje bežné
potreby si pýtať peniaze od muža alebo vyčleňovať z rodinného rozpočtu. Na to má proste svoje prostriedky a keď cíti potrebu, tak ide a vybavené. Ale všetko ostatné by mal zabezpečovať muž, lebo tomu dáva silu. To je tá hrdosť, že ja živím svoju rodinu a tam mu prichádza tá skutočná sila, ktorá mu potom dáva aj víziu, aj roztočí tú špirálu. Ak je to taký proste, že na vlastnej žene šetrí, a ako v tom zmysle, že ju vydeluje a tak ďalej, že má strach, nedostatku, nebude dozať, ona pôjde raz za mesiac k kaderníčke, no tak to je veľmi veľká slabosť toho muža a poniesie si tie dôsledky, to sa mu bude vracať ako pohrdanie. Nie je to zlé, nie je to problém, že to je, len musí uniesť pohrdanie, ktoré sa mu bude dostávať. Tak, by som to ukončil, aby si mohli ísť aj za svojím programom ďalej, že ako vnímam, že vo vzťahu, pokiaľ žena je krajšia, úspešnejšia, bohatšia, šťastnejšia, uvoľnenejšia, tak to je taký môj vnútorný zámer, aby moja partnerka vedľa mňa taká bola. Aby kvitla, jasné. Aby kvitla, hej, ako, aby bola viac sexy. Vlastne, čím je staršia, tým je viac aj sexy. Tak to je taký môj ako zámer, aby to tak ako bolo, ale zároveň nie z pozície dobrého chlapca. Hej, že Alebo tyrana. alebo tyrana. Lebo môže to byť aj tá druhá strana, že tyran, že ja ťa teda dokopem do toho, že budeš taká ako ja. Hej, tak sa, no asi sa to dá. Dobre môj, ďakujem ti za tvoj čas aj našim poslucháčom a divákom. Ďakujem aj ja, bolo to veľmi intenzívne, výživné a mnohé tie témy stoja za to ešte naozaj ísť hlbšie a ukázať aj príklady, ktoré za tým sú. Ale verím, že aspoň z toho, čo sme stihli, si naši poslucháči, diváci vyskladajú tú mozaiku a tie svoje reálie do tej základnej šablónky podoskladajú, takže im to bude užitočné. Zároveň je to ostatný rozhovor v tomto semestri, bude čakať nás prázdniny, budeme pokračovať, až keď sa vrátime z Indie v septembri, takže od októbra. Takže chcem poďakovať všetkým našim divákom za pozornosť. Naše videá sú sledované veľmi dobre, takže evidentne to, ako stretáva sa s tou rezonanciou našich divákov a som rád. Ak nechcete zmeškať naše rozhovory, tak si kliknite na zvonček alebo odoberať naše príspevky a určite sa potom spolu ešte niekedy uvidíme skoro. Všetko dobré. Ďakujem, Jozef, aj tebe. Ahoj. Ahoj.